Přátelé a nepřátelé, kamoši a nekamoši, kamoši a kamošky. Oh, Marko, Vanzi, you are very beautiful. The best frizzer in Linz. Tak? Super! Zima nás vlajke per solver. Poďte s nami a užívajte si dnešný deň. Šukarie, ma pirorde, palamande, na to trus. Máme ho, Vanzi. Is it life? Yes, of course. Vielleicht meine Kind, keine Ahnung. Hat sie doch viel in dieser Welt, ich war überall. Travim, Shekki, Slovako, Marva Strat, wie fai Cicima. Super. Patrz, wyborne. Także čaute, everybody. Čaute. Put your hands up, put your hands up, put your hands up. Dneska je čo? Sonda. Dneska je nedeľa. A preto, poďte s nami a nechaj sa viesť. Poďte s nami, bude to zážitok. A Z, a Ž, a I, a T, a O, a K. A zdieľaj to na T, a T, a kok. Tiktok. Dobrý deň. Dobrý deň. Ako sa máme? Dobre. Tak som to povedal. Čo poviete, ľudia moji? Ste tu so mnou? Ste tu s nami? Cítite s nami ten feeling? Ahoj, ahoj, já vás zdravím. Nacházíme se při největším kostole v Rakousku. V celém Rakousku. Zobral jsem za sebou aj blesk. Lebo moja žena mi povedala, že moja profilová fotka na Facebooku už vůbec nie je dobrá. Takže budeme muset spravit nějakou novou. Čiže zobral jsem aj blesk. Takto jsem připravený. Jako taký pravý oný fotografos. Však Marťo. Jak? Približuješ zase? Nie, zaostrujem. Tak ťa napotím, že opravíš. Pocitovo, však to je to. Hej. Ja strašne to cítim, takú dobrú energiu. Tak. Už sme to po prvýkrát, desiatý. Akorát sme vyšli z kostola, ešte vám ho poukazujem takto zvonka. Tá architektúra je fakt krásna. Niekoho zaujímalo a chcel by tu ísť. Volá sa to Mariadom. Ale kľudne, kľudne vám môžem poslať aj presnú adresu, ak by ste chceli, či mi napíše, stačí do komentu alebo na Instagram a dám vám presnú adresu, kde sa to nachádza. Fakt je to pekné. Tak ľudia, spravil som si nejaké fotečky, hej, také, viete, ale také nestoja za reč, ale ak máte záujem o moje fotky, kľudne choďte na môj Instagram a choďte mi ju lajknúť, neni problém, ja budem len rád, ale či stoja za to, to vám neviem potvrdiť, stoja za to? No a? Samoška. Of course, viete, čo vám poviem, som raz sympatický chlapča, no, lajkem. Ak chcete vidieť, tak ľudia choďte na môj Instagram a môžete mi tam zanechať krásny červený lajk v tváre srdiečka. Budem sa veľmi tešiť. Tu je zadná strana kostolíka. No kostolíka. Kostola riadného. Hej. Tak to riadna architektúra. Toto ako bohe pred koľkými rokmi postavili, ale teraz by mali problém také niečo postaviť, si myslím.
hej? Keď už máme na to nástroje a všetko jedno z druhého. No, takže, deň sa začal výborne zase. Zase pozitívne, príjemne, dobre naladení sme. No, už nám ostáva si iba dať ísť kávu a zaspať na 2-3 hodinky, aby sme boli zase plní energie. Takže tak, přátelé a nepřátelé, kamoši a nekamoši, kamoši a kamošky, fancovia a faninky. Francovia. No a ako som hovoril, ak by mal niekto chuť sa ísť tu tak pozrieť, že má cestu do Lincu alebo tak, kľudne mi napíšte a kľudne vám pošlem adresu, kde sa tento kostol nachádza. Je to najväčší kostol v Rakúsku. Už to rozprávam 365. krát, ale treba to vyzdvihovať, takéto veci. Uvidíme zase, kde nás nohy a auto zavedú. Možno zase zahľadneme niečo zaujímavé. Prečo nie? Takže see you later, my lady. Bez mrzninku in the house. Oh, Marko, Vanzi, you are very beautiful. Áno, všetci chodia na prechádzky, len my musíme tu nabiť v teple a strihať blásky. Tak vítajte u nás. Máme tu Markusa z Lincu. Vyšiel sa aj ostrihať na clnu. Platí o 50 eur. Máme to, on je Marko. Vidí, keď dojde plata. 50 eur odma, hej, jaro. Môže Još, jeden funda dojde. Tak som ho ostrihal, ľudia. Tuto na kamere. Schovi. No, tak už vidíte ten fejt. Pís tu náriš. The best frizer in Linz, in Hershing, in Oberösterreich, in Österreich, in Europa. Desert. Fakuna, my name. Full service. Tak, super. Vychádzame z domova na ďalšiu adresu, kde ste ešte neboli vlastne. Chystáme sa na jazierko, je pekne pod mrakom. Tomuto som spravil frizuru. Ty kak sa strech stúm s drajom hodrot zechci krát. Papi stú tepat. Sajt man, ken ich diese man, meine Leben ist nun mehr kompliziert. Warum? Ich frage mich, warum? Sú to pekné časy, lebo mi to pripomína moje detstvo, tieto veci, nie? Na kone tak sa nebude. Úplne mi to pripomína, keď sme boli mali, nie? Keď sme ešte desiatí v aute na one opekáci, nie? No. No tak. A ty máš to tak kozy? Ale keby som sedela na kolenách, tak mám. Jasne. Čaute, přátelé, tak akurát sme dorazili na jazierko, ktoré ste ešte vy nevideli. Takže dneska bude jeho premiéra. Poďte s nami a užívajte si dnešný deň. A nezabudnite myslieť pozitívne, byť nabitý energiou a podobné veci. Nachádzame sa na jazierku v Trávne. Po ľavej strane máme kúpalisko. A ešte trochu rovno bude hneď jazierko. Čajorie, šukarie, ma pirorde, palamande. Tetru sa blízka, komu divo bio. Na Tatru sa blízko chromi divo biu. Takže loptička skončila. Yes, why is it so marked by football? Tam? I ma di balo, lebo nekto Zachrana lopty prebieha práve teraz. V hlavnej úlohe sladoled. Snaha bola. No, Žubko už je na druhej strane. Môžeme vidieť takto. Tam sa teriga. Rukami musíš pred sebou mávať. Možno ti tam zostane lučný koník. Fakuna majne. Thank you! No.
Ale rozumiem, że ci ja sam hey. Vázim. Teraz nám ukáže Marko jeho talent, skrytý talent. Fuá. Vázim. On jeho vážim. So, hier haben wir nächste unsere verrückte Freund. Warte. Bist du live? Yes, of course. Willst du Englisch oder Rumänisch? Magst du Englisch, Deutsch und Rumänisch zusammen? Ich kann Sex. Sex kannst du, ja. Sex. Of course. Heide, machst du alles. Okay. Foto mal einfach. Salam aleikum salam. Ich habe Rushide. Geh mal zusammen erst, weißt du, und dann geht's besser. So, liebe Freunde, er kann 6 Sprachen reden. Ja, aber nur, wenn ich bin besoffen. Und so kannst du... Kannst du nur Rumänisch. 6. So, ich kann nur 6, ohne Sprache. Ich glaube, vielleicht meine Kinder. Keine. Ich spaziere viel in dieser Welt, ich war überall. So viel gibt es, keine Ahnung. Wo habe ich gelassen meine Soldat? Vielleicht habe ich in Ukraine 2-3. Ovo su ruže za zmrzlinka. She was not very happy. That's the schönste man in Gans. I'm now of this big sea of Austria. Welcome, welcome, my people. Egal, this is my Nagbar. Hey, last Ukraine, to go, we have to get over. Is vicino, or? Vicino. Aha, okay. Mit dieser Rote wir fahren nicht, wir fliegen nicht. Achso, du hast nur für gute Freunde, oder? Ja, nur waren gestritten, weißt du, ich gehe in Puff nicht. Puffmeister. Puffmeister. Ja, diese Rote hier, weißt du. Ist so erotische Farbe. Ja, genau. Ja. Ich weiß nicht. Weißt du, ich schreibe manchmal mal Palme, weißt du? Diese Palme kommt von Familien Tribaceus und Maleus. Wo diese Worte? Ich glaube, diese war besoffen. Geh mal schauen in deinen Garten. Also, das ist Kakarotupus. Weißt du? Also, diese Palme Kakarotupus. Wo diese Name? Also, du magst Musik. Wahnsinn, was ist das? Hast du noch nichts da? So schön. Ich will diese machen auf meinem Balkon. Takže máme tu aj takéto altáno krásny. Ja, takto pomedzi takéto one tečie voda. Vidno to? Hej. Tu nám máte takto lavičky na posedenie. Veľmi príjemné to tu je, veľmi pekné. Som veľmi spokojný ľudia. Oh my god. O, ty si taký osvieža, ty moje sviežo. Žubo, ty sviežo. Adi. Zdravím všetky Slovákov. Mám vás rád. Vy fajčíte ma. Super. Ale ja sám tým vím fakt in Arschluck. Siavus, Leute. We are here today eating ice cream. Trio di skandále. Traja muškatieri, ideme akurát na zmrzlinku. Da. Ideme si užívať život, pretože čo? Pretože zajtra je pondelok a tešíme sa do roboty. Da. Wegen was? Wegen morgen ist Montag und wir sind so froh, dass wir müssen Gott sei Dank, Wochenende ist scheiße. Wochenende ist scheiße. So langweilig. Ich liebe aufstehen um 5 Uhr in der Früh. Ja. Warten bis 6:30, bis kommt meine Kollege mich abholen. Ja, neću da jedem sladoled, pošto je moj sladoled tačno tu. Da vidite, ova u plavom. Ovo je Himmel sladoled. Ko nebo. Hab ich nie gesagt. Doch. Ja, moj, doch, hast du gesagt.
Jetzt haben wir ausgemacht. Heute ist 23. Juli, 7 Tage bis Lohn. Nächstes Jahr. Wir gehen in Urlaub. Ich, meine Schwager. Ich habe mein Eis hier. Nein, das ist nicht echt Eis. Doch. Das ist echt Eis. Nee, ja, nur Lisa. Nein, das ist nicht Eis. Das ist Eis. Nein, nein, nein. Come on. Yeah. Woo. Come on. Oh. Er hat größte Eis. It's 1 Euro. Und dieser Mann ist ja noch eine schöne Geschosse. Mm. Amarena, gelato di Amalera. Pace, ribona, pace. Moribe, riba ribi grise rep. Kannst du sagen, riba ribi grise rep? Das ist Gericht, ja. Komm mit. Okay. Nee, Kuba, nee, nee. Aide, aide, Kuba. Stane, da. Aide, Kuba, Kuba. Kuba, nee, nee. Egal, Marco, mach Skandal, Kuba, Kuba, du nicht. Okay, passt. Kannst du viel? Ich weiß aber, du Punkt. Egal. Gehst du von der anderen Seite? Takže ľudia, sme na konci našeho videa. Boli sme na zmrzlinke. Moja zmrzlinka was the best. Boli sme na fajnovej zmrzlinke. Tento mal svoju zmrzlinku samozrejme, lebo on je zmrzlina a zmrzlinka. Spolu. Spolu, bolu. Takže takto sa s vami lúčime. My, celá Team Fakuna. Voj s Team Fakuna. Takže sa majte krásne a majte krásny pozitívny deň. Čauko. Ale Winkel. Auf einmal, čau. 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 Ja,